Ako modernizovať svoju dielňu? Dnes už to nie je len o novom zdvihaku alebo pneuservise, je to hlavne o diagnostike vozidla, ako aj o nakonfigurovaní daného dielu pre vozidlo alebo jeho nakalibrovaní. S ohľadom na budúcnosť by mal byť servis vybavený kalibračnými zariadeniami pre ADAS. Od roku 2022 sú všetky nové modely vozidiel vybavené týmito jazdnými asistentami. Podmienkou pre nastavenie jazdných asistentov je správne nastavená geometria, takže ani geometria kolies by v modernom autoservise nemala chýbať. Najdôležitejšie pre dnešný autoservis je ale sledovať vývoj na poli automobilových diagnostík a dbať o to mať aktívnu licenciu. Vďaka nej budete mať prístup k všetkým diagnostickým funkciám, dnes už nevyhnutný security gateway či online programovanie, alebo aj technické dáta alebo OE dáta od výrobcu. Určite doporučujeme mať na dielni aj vzdialenú diagnostiku, čo je stále aktuálnejšia téma, pretože niektoré úkony dokážete urobiť iba OE diagnostikou výrobcu. Každý väčší servis by mal byť vybavený aj strojom ATF pre výmenu oleja v automatických prevodovkách či pre letnú sezónu plničkou klimatizácií. Samozrejme je nevyhnutné disponovať na dielni aj kvalitným ručným náradím a do popredia sa v súčasnosti dostáva stále viac aj akumulátorové náradie, či už ako náhrada pneumatického alebo ako pomoc v podobe skrutkovačov akumulátorových hrační, ktoré výrazne ušetria čas. Neváhajte osloviť svojho obchodného zástupcu alebo priamo špecialistu vybavenia dielní, ktorý vám pomôže zmodernizovať váš servis.